Pues de la colegia. Koliko roboti ih ešte čaká na celé leto? Začína veľký včelársky život. A pamätáš sa, ako si prvý raz tady to utekal a ako ťa poštípali? Ako sme vytáčali prvý raz náš med. A toto je náš posledný rok. 39. rok. Celý mám rád preto, že je to všeužitočný hmyz, bez ktorý by príroda ani fakticky nemohla byť. Letná včela sa vlastne začína riasť dňom slnovratu, teda 24. decembra a musa vychová robotnice, ktoré vlastne sú ako medonosné. Včielka sa zodelie za 42 dní. Je vzor pracovitosti, vzor života. Proste sa musí vybrať, pretože by včeli potom by mali plné zásoby a nemali by kde ukladať nový med. No, preto sa musí aj vytáčať.
včelár musí prispôsobiť život podľa situácie v prírode. Toto je jeden z najkrajších kolobehov života. Nikdy neskončí. Bude pokračovať, aj keď my tu nebudeme.